kočovní umelci Jenošík. Musí to byť doják. Pripravujú veľké divadlo. Dnes máme naše jediné teatro. Ty ma zaujímalo, ktorá mamrda sa pôjde pozrieť na Janočníka. Ľudia otupiajú. Ale zbojníci majú svoje povinnosti. Staraj sa, ty nám za chvíľku otrčíš kopytka. A kto nám vráti peniažky, keď ja ti požičiam? Nenechajte si ujsť. Aby ja nevýchala tie covidy pršivé. Veľkolepé finále. Krásne inkognito infiltraciózum. Nikto ma nevšimol. Uhorčík. V sobotu o 20:35 na Jojke.